Svet robotických kosačiek sledujem už roky, ale úprimne, prvé modely neboli nič extra. Ak ste mali veľkú záhradu alebo krivý terén, boli vám robotické kosačky úplne na nič. A ešte ste museli po celej záhrade zakopávať vodiaci kábel, len aby vôbec tušili, kde je trávnik. Navigácia 0 bodov, kosili si, ako sa im zachcelo. Ale teraz Roborock prišiel a úplne prekopal celý tento segment. Na veľtrhu IFA 2025 v Berlíne predstavili svoju prvú líniu robotických kosačiek Rockmo Z1, Rockmo S1 a Rock Neo Q1. A ich najlepší model Rockmo Z1 to je čistá mašina. Je navrhnutý pre veľké trávniky a ťažký terén. Zvládne svahy so sklonom až 80% a prekážky vysoké do 6 cm. Každé koleso má vlastný nezávislý motor, takže sa nebojí ani poriadnych kopcov. A teraz jedna z najväčších vychytávok Rockmo. Z1 je prvý model na trhu, ktorý má predné kolesá otočné ako na aute. Vďaka tomu je riadenie oveľa presnejšie a kosačka sa dokáže krásne manévrovať aj v úzkých priestoroch. A zadné kolesá, tie majú odprúženie, takže jazda po nerovnostiach je plynulá a stabilná, čo zlepšuje nielen trakciu, ale aj kvalitu kosenia. A navigácia? Úplne iná liga. Kombinácia RTK a Vesla. Predstavte si to ako rally jazdca. RTK je super presný GPS, ktorý presne vie, kde robot je, a Veslam je jeho zrak a pamäť. Vidí okolie v reálnom čase a bezpečne sa vyhne prekážkam aj tam, kde GPS zlyhá, napríklad v hustému tieni. Zaujímavosťou je aj špeciálny bočný nôž, ktorý vie krásne dočistiť okraje trávnika, takže kosačka dokáže rezať trávu až 3 cm od stien. A hlavný nôž, ten je navrhnutý tak, aby kopíroval povrch terénu. Vďaka tomu kosí rovnomerne aj na nerovných miestach, kde by bežné kosačky nechávali nepekné flaky. Podľa výrobcu zvládne za 24 hodín pokosiť približne 5000 m2. Na prvú generáciu? Neuveriteľné. Roborock týmto vstupom do segmentu fakt zamiešal karty. Prvý pokus a už je to jeden z najlepších modelov na trhu. Teraz si možno poviete, že takýto pomocník sú len vyhodené peniaze pre lenivcov, ktorí sa im nechce počas jary a leta vytiahnuť klasickú mechanickú kosáčku a trochu sa poprechádzať po dvore. Ja to však vnímam úplne inak. Poprvé, je pre mňa fascinujúce sledovať, čo všetko takýto stroj dokáže. A po druhé, tento typ produktu naozaj uľahčuje život ľuďom, ako som ja.